Ježiš, prepáč, sorry, je ti v pohode? Pohode, ja už si na to začínam zvykať. No, vitaj. Tak čo? Ozaj ako bojovnička? Vyšlo to? Ani sa nepýtaj. Celý deň som musel nosiť túto hovadinu. Čo to je? Rúško. Rúško? Hm. Rúško. No, ale aj keby som to nemal, ja neviem. Len tak ju poboskať. Ale to naozaj nejde. Nič. Nevadí, spravíme to inak. Pozri. Pozri sa sem. No. Tieto metódy musia byť prispôsobené pre obidve zúčastnené strany, chápeš? Takže to musíme urobiť úplne, úplne inak. No, ale ja neviem. Ale ja viem. Počúvaj, bojovnička to je iná liga. Táto je, ona je veľmi iná. Na takúto má vždy niekto záľusk, takže my nemáme dosť času a musíme zapustiť do práce. A to znamená čo? Lekcie zvádzania dostaneš odo mňa. Chápeš? Lekcie zvádzania. Pozrieme sa na to, ako vyzeráš, ako chodíš, vystri sa. Ale hlavne dôležitá je teória. Musíš byť pripravený. Musíme sa pripraviť na magický pravý moment. No, vysvetlíme si, ako má taký pravý magický moment vyzerať. Ako ho vybudovať, ako ho spoznať a čo potom. Aha, a ten tvoj magický pravý moment je akože moment, kedy ju oboskám? Super, učíš sa rýchlo. Počúvaj, nevadilo by ti, keby som si to celé nahral? Ja mám tieto metódy veľmi vyšperkované a do dokonalosti. Takže chcel by som to mať nahraté. Môžem? Pohodím. Super, si zlatý. Dnes je pre môjho kamoša Tommyho veľký deň. Magický deň.